Jasný. Jasný je, pozri. Krásne. Tak vieš chodiť. Ja viem. Tak to by som sa ja s Dominikom nebil, kto by bol vpredu. Nahrávam, asi čo by som mal. Auta nahrávať nebudú. A už je toto. Takéto auto nie sú ešte Titanic. Áno, poď na bok. A dá sa s ním jazdiť. Jakú máš trúbku? Môžem vypnúť, mami? Môžeš.